Čaute, pri mojom prvom pokuse o GO tejto klukovky pochádza z Babety, ktorú momentálne renovujem, len tak z pasie. Som si povedal, že absolútne všetko na nej spravím sám, veď nemám čo stratiť, keby aj pohnojím túto kluku, stojí to pár korún, alebo ju možno dám opraviť nejakému profesionálovi. Ako som to doteraz robil, všetky kluky som dával robiť, takisto ako výbrusy a tak ďalej, lakovanie. To sú asi tieto tri veci nerobím sám, no prípadne to lakovanie občas. Ale čo je na tom najzaujímavejšie, že ako ju potom vyvážiť, tak na to som si dal vyrobiť prípravok za veľké pivo môjmu kamarádovi na 3D tlačiarni. Je to strašná hobby vec, lebo pozrite, jak sa to kýve. Toto je najlepšie mať z nejakého kovu, nejak pevné. Ale dá sa to aj s týmto. No dá sa to. Uvidíme, či sa to dá. Uvidíme, či to skončí v koši. Alebo sa nám to podarí. Tu máme odchýlkomer. Hop. Stará onička. Ta sa nám zapiekla. Či pôjdeš von? Tak, dobre, poslúcha. Môžeme si vyrysovať prvú časť. Snad to pôjde vo zveráku. Nie, toto. Toto radšej nie. Oničku máme prelisovanú. Musel som ísť do mojej druhej dielne, kde mám hydraulický lís. Ale teraz je evidentne riadne rozladená. Takže teraz príde tá najťažšia časť, vyvážiť ju. Neviem, či to nasnímam, ale na toto netreba ani len budíky. Pozrite, sa točím s tým. Vidíte to? Jaká tam je vôľa, točím ďalej. A tu sa mi to opiera. Tu som si spravil aj značku. Ďalej, zase vôľa. No zaostri sa. A už sa opiera. Prvé klepkanie, môžeme si to skontrolovať. Bože, toto zaostrovanie. Takmer dobre, spravíme si dotyk. Že dotyk máme, tu je dôkaz. Z tejto strany zatlačím, z tejto, vidíte? No, toto je už riadny rozdiel. Klepal som do nej trošku aj viac, ako bolo vidieť na tomto videu.
Ale toto je už mega rozdiel, toto je už mega. Ďalšie doladenie. Áno, viem, nemám jedené kladivo. Možno keď to budem robiť pravidelne, tak si ho kúpim. Môžem to premerať. Dobre. Prehnal som to, takže môžeme ísť späť. No, asi máme finish. Na to, že to robím prvýkrát, tak už sa aj bojím do toho búchať, lebo som to toľkokrát som to trieskal, že asi toto je najlepšia hodnota. Môžem to ukázať. Dotyk máme veľký. No poď. Dobre. Takže ukážeme si druhú stranu. Tam to takhle nehádže. Ešte raz tuto. Dobre. Respektíve takto. Tak predsa, ako vždy, s výsledkom som sa neuspokojil, rozmýšľal som trošku, som použil mozog, mohol som po týchto dvoch klepať, koľko som chcel, nevyriešilo to môj problém, hádzavosť, stále tam bola pomerne dosť veľká, nezmýlil som sa s tým a zistil som, keď som premeral túto stranu a túto stranu, že toto mám rozhovreté. Musel som to vo zveráčiku trošku zovrieť a pozrite sa na ten výsledok. No paráda. Teraz sa už nemusím za to hanbiť. Môžem to nahodiť do motora a možno pri ďalšom videu si motor naštartujeme a budete mať dôkaz, že to funguje. Takže pokus dopadol dobre. Venovať sa tomuto asi neplánujem, možno na budúce, keď budem robiť niečo vzácnejšie ako nejakú blbú babetu, ale no, keď budem niečo vzácnejšie, tak to radšej dám odborníkovi, ale na takéto domáce hranie sa super. Čaute, možno pri ďalšom videu. Čus!